čo to je nádhera. Po najazdených 2900 mil za posledných 8 dní sa nachádzam konečne doma. Toto video nebude cestovateľské video, ale toto video bude taká menšia reakcia na jedno video s názvom Internet versus realita od starého fotra. Do čo ide? Pod jedno z mojich videí písal starý fotr, že súhlasí so všetkým, čo som povedal, alebo čo som natočil na Pstruha. O dva dni na to sa bežal závod Pstruh versus Carlos Benda. A po tomto závode ma prekvapila jedna vec, že niekto s takýmto racionálnym uvažovaním a človek, ktorý si dokáže spraviť svoj vlastný názor na vec, mi toto napíše. Kámo, ty si dej rovnou facku, co ty si predvádiel na ten biehu. Nejdřív tady hejtuješ Pstruha, jedeš na nej bomby a pak ani nepípneš, stejne jak ten Pstruh pojebanej. A ešte do toho natočí video Internet versus realita. A to, čo starý fotr písal a vypráva vo videe, takto rozmýšľa väčšina z vás. Ja teraz pustím kúsok z toho videa, čo natočil starý fotr, ale není to upravené video, toto je originál video od starého fotra. Ahoj, zdraví vás starý fotr v dnešního videa. A v dnešním videu si řekneme něco málo k běhu na 200 metrů, sice zpožděně, ale přeci jen. Pojďme teda na ten běh. O běhu snad není ani potřeba nějakým způsobem moc mluvit, protože tam bylo jasný, že Pstruh to prostě nemůže vyhrát. To si sám mohl myslet jenom úplný idiot. Ale co mě nejvíc udivilo na té akci, bylo chování některých youtuberů. Když pomineme Pstruha, který se choval jako Milius, což bylo samozřejmě jasný, protože nikdo nemohl čekat, že bude Carlosovi z očí do očí nakládat tak, jako to dělá za obrozovkou. Protože by samozřejmě dostal hnedka vejprask. A to věděl i samotný Pstruh, proto byl jako beránek. To není potřeba omejlat, ale... Akurát táto pasáž k tomu Pstruhovi. To, že byl Pstruh krotký jak beránek, úplně souhlasím. A že Pstruh, pokiaľ není za kameru, je normálny v bežnom živote. To, že je závistlivý, to už človek nezmení, to je povaha. Každý vie, že Pstruh má vybudovaný imidž na základe toho, že je drsňák a arogantný zmrt. Dokonca Pstruh to aj sám priznal. Sám si je vedomý toho, že to, čo robí, alebo tú tvorbu, čo točí, je len pre určitú skupinu ľudí. To znamená, že bude vždycky ten nenávidený youtuber voči ostatným a bude mať len tú určitú skupinku ľudí, ktorá ho bude sledovať. On si je to vedomý. To by bolo dosť o Pstruhovi. Teraz dojde tá pasáž o mne. Méně známější youtuber Baltazar, který natočil několik reakcí proti Pstruhovi a který vlastně Pstruha několikrát roustil. A dokonce se mi to i líbilo. Říkal jsem si, konečně člověk, který toho Pstruha umí pěkně zroustit, umí mu říct pěkný argumenty a tak dál. No a tenhle ten člověk na celé akci jen tak stál s kamerkou, Pstruhovi neřekl ani slovo, natáčel si všechno v poklidu a choval se, jako kdyby Pstruhovi neměl absolutně žádné připomínky. Další, co mě... Starý fotr, za prvé, tá akcia nebola moja, ale bolo to medzi Carlosom Bendom a Pstruhom. Práve preto som nevidel dôvod, prečo by som tam mal robiť ja nejakú show alebo šaška zo seba, keď na to sú druhí ľudia a ja nejsem žiadny psychopat. Ďalšia vec, ktorá ma prekvapila, byl samotný Carlos Benda. Na to, že sme sa poznali tak 5 minút pred tým závodom, tak môžem povedať, že Carlos je úplne v pohode človek. Chcel som pozdraviť Carlosa a podať ruku. Carlos nemal s tým žiadny problém. Keby bol arogantný debil s veľkým egom, jak mu píšete, tak ma pošle do prdele. Dokonca ma prekvapil aj David Nemeth. To, že podal ruku Pstruhovi, tak na tom nevidím nič zlé. Takisto som točil videa na Pstruha, mám svoj názor, ale takisto som mu podal ruku. Ako David Nemeth vyprával vo svojom videu na Grznár, ako zmenil názor, s tým úplne súhlasím. Lebo keď pozeráš niekoho a vieš, že jeho správanie na videu je úplne inakší, jak v skutočnosti, ale teba proste nasere nejaká vec a v afekte
urobíš nejaké názorové video alebo vyroustuješ niekoho a potom sa stretneš s tým človekom v skutočnosti, tak nikdy nevidím dôvod, prečo by človek nemohol zmeniť názor na tú danú osobu. A pointa je v tom, že takisto ako starý foter, tak aj väčšina z vás, co tam píšete Carlosovi Bendovi, aký bol povýšený voči Pstruhovi a že sa tam raduje, ak keby vyhral olympiádu, a Dávidovi píšete, že leze do prdele, väčšina z vás ste tam ani neboli, tak ako starý fotr. Ako som vravel, v situácii, v ktorej si nebol a na mieste, kde si nebol, ty nemôžeš súdiť človeka ani tú danú situáciu. To je presne takisto, ako keď povie niekto na teba, starý fotr, že si čurák a ja sa kvôli tomu nebudem baviť s tebou, len za to, že to povedal buď nejaký známy. A ja si neviem spraviť svoj vlastný názor a tým pádom ťa budem považovať za čuráka ešte skôr, než bych ťa poznal. Všetko spočíva v tom nepočúvať druhých a dokázať si vytvoriť alebo urobiť názor sám podľa seba. Aj keď na YouTube a v živote to takto nefunguje. A posledná vec, starý fotr, veľký rešpekt, že si vymazal tú pasáž o mne, dokonca si sa ospravedlnil pod tvoje video, tak aj pod moje video, a toto veľa ľudí nedokáže. Tak ako si veľa ľudí nedokáže priznať chybu alebo porážku. A to je len o povahe ľudí. Takže za toto veľký rešpekt, starý fotr.